13. júl. Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol s veľvyslancom Ruska v Srbsku s Aleksandrom Bocan-Charčenkom. Aj v tomto rozhovore Vučić vyjadril znepokojenie kvôli bezpečnostnej situácii na Kosove a Metochii, ktorá okrem toho, že ohrozuje životy a pokoj Srbov, naďalej prispieva k zvyšovaniu tlaku v celom regióne. Ako Vučić povedal Charčenkovi, podľa neho je potrebné uskutočniť mimoriadne zasadnutie bezpečnostnej rady OSN, aby bol celý svet informovaný o napätej situácii v Kosove a o zložitej situácii tamojších Srbov. Vučić sa dnes stretol aj s čínskou veľvyslankyňou Chen Bo, ktorú informoval o rovnakých témach a vyjadril jej vďaku za jasné stanovisko Číny v otázke Kosova. Ostaneme ešte pri téme Kosovo a Metochia. Takzvaná kosovská polícia sa stiahla z obecných budov na severe Kosova potom, ako o tom rozhodli dočasné prištinské inštitúcie. Prištinská vláda v útorok po stretnutí hlavného vyjednávača Besnika Bislimiho so špeciálnym vyslancom Miroslavom Lajčákom vyhlásila, že súhlasí s tým, aby sa 25% síl kosovskej polície okamžite stiahlo z obecných budov. Prisľúbili aj nové voľby v štyroch obciach na severe Kosova, ktoré sa budú konať po lete. Ako dodala prištinská vláda, kosovská polícia bude spolu s Eulexom a Káforom naďalej sledovať bezpečnostnú situáciu a podľa toho zhodnotia, či ešte budú sťahovať z terénu ďalších príslušníkov tzv. Kosovskej polície. Lajčák vyzval hlavných rokovateľov Belehradu a Prištiny, aby sa na budúci týždeň stretli v Bruseli a hovorili o implementácii novej dohody a ceste k normalizácii. Minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič sa dnes zúčastnil na podpisovaní memoranda o obchodnej spolupráci medzi spoločnosťami Putevi Srbije a Chrvatské autoceste, ktoré umožní integrovaný výber mýta na diaľniciach obidvoch krajín. Memorandum podpísali generálny riaditeľ verejného podniku Putevi Srbije Zoran Drobňak a riaditeľ spoločnosti Chrvatské autoceste Boris Huizian. Ako vysvetlil minister Vesič, od septembra budú vodiči zo Srbska a Chorvátska prechádzať mýtniciami v obidvoch krajinách bez čakania, pričom dodal, že začiatkom júla bol spustený proces integrovaného mýta medzi Srbskom a Severným Macedónskom, ktorý sa osvedčil veľmi dobre a prináša vynikajúce výsledky. Na mýtniciach, kde sa platba zarátava elektronicky, nikdy nie je tlačenica, takže autá prejdú plynule. Podpísanie memoranda sa začína dôležitá spolupráca medzi srbskými a chorvátskymi cestnými spoločnosťami, ktorá v budúcnosti prinesie viacero pozitív. Služba rýchlej zdravotnej pomoci v Starej Pazove má počas týchto horúcich dní viac práce. S letom prišli príliš vysoké teploty. Na slnku teplomer ukazuje aj do 40 stupňov. Telefón u nich zvoní neustále, buď kvôli výjazdom na terén, alebo si občania žiadajú rady lekárov. Horúčavy pritom neprospievajú ani mladým, ani starším. Ako pre RTV Stará Pazova povedala vedúca služby rýchlej zdravotnej pomoci doktorka Višňa Milkovičová, pomoc potrebujú najmä staršie osoby, ktoré veľmi nedodržujú dobre mienené rady, ako sa správať počas tropických dní. Denne sa hlási okolo 10 pacientov, ktorí ako problémy uvádzajú závraty, nevoľnosť, bolesti hlavy, malátnosť a slabosť. Lekári radia, aby občania otvárali okna a vetrali počas noci, keď sa dá ľahšie dýchať. Netreba vonku vychádzať medzi 10. až 17. hodinou. V tomto čase by rodičia nemali vodiť svoje malé deti vonku, lebo tí menší sú oveľa citlivejší na vysoké teploty než dospelí. Povinný je dostatočný pitný režim, pričom piť treba pravidelne, aj keď nepociťujeme práve veľký smet. A na tanieri by sme mali mať ľahšie jedlá s menším množstvom kalórií. Ak už ľudia musia výjsť von v najhorúcejšej časti dňa, treba sa adekvátne obliesť a nakrémovať ochranným krémom. V týchto dňoch si Slováci pripomínajú 180 rokov od uzákonenia spisovnej slovenčiny. Stalo sa tak v dňoch 11. až 16. júla v roku 1843 na fare v Hlbokom, kde sa stretli Ľudovít Štúr, Michal Miloslav Hodža a Jozef Miloslav Hurban. Ako základ pre spisovnú slovenčinu si zobrali stredoslovenské nárečie, ktoré považovali za priateľné pre všetkých Slovákov, aj tých, ktorí žili na západe či na
na východe. Pri tej príležitosti sa v nedeľu v Hlbokom na Slovensku bude konať slávnostný program a slávnostné služby Božie. Začiatkom júla v Starej Pazove začala rekonštrukcia starej tzv. Hurbanovskej fary, kde sídli aj ústredný archív Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku. Ako vysvetlil staropazovský farár Igor Feldy, finančné prostriedky získali vďaka pomoci Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a práce sa budú odvíjať v dvoch fázach. V prvej etape sa vymieňajú škridly a drevená konštrukcia strechy. Potom v druhej fáze sa musia odvlhčiť vnútorné múry starej fary. V pláne je aj výmena podlahy, úprava a maľovanie stien aj v interiéri, aj vonku na fasáde. Keďže ceny v poslednej dobe veľmi výrazne vzrástli, financie z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí pokryjú kompletnú sanáciu strechy a čiastočne jednu alebo dve miestnosti. Ďalšie financie sa očakávajú aj z obce Stará Pazova, opäť zo spomínaného úradu, a pri tej príležitosti si dovolíme vyzvať členov evanjelickej cirkvi, aby si nezabudli pravidelne, a to aj tohto roku, vyplatiť parochiál, pretože údržba farských priestorov je finančne veľmi náročná. Počas vykonávania prác na starej fare, ktorá je symbolom Slovákov v Starej Pazove, sa konzultuje aj s odborníkmi z Ústavu pre ochranu pamiatok kultúry Sremská Mitrovica. Hurbanovská fara bola postavená v roku 1894 a dnes sa tu okrem ústredného archívu evanjelickej cirkvi v Srbsku nachádza aj knižnica a v týchto priestoroch sa často konajú rôzne kultúrne či spoločenské programy. Aj keď bol štvrtok veľmi horúci, kolegyňa Jelena Bugarin sa vybrala na tradičnú štvrtkovú tržnicu v Starej Pazove, aby zistila, čo je na pultoch nové. Napriek teplotám nakupujúcich bolo dosť a okrem sezónnej zeleniny a ovocia bola dnes najviac vyhľadávaná kukurica. V tomto čase je to obľúbená pochúťka ako pre mladých, tak aj pre starších. Dá sa pripraviť na viacero spôsobov, varená, pečená, ako dodatok k šalátom, a podáva sa aj k mesu alebo rybe. Cena kukuričných klasov bola donedávna okolo 70 dinárov za kus, no dnes sa dali klasy kúpiť aj za 40 či 50 dinárov. Tieto žlté zrná by nemali chýbať na stole v žiadnej domácnosti. Obsahujú vitamíny A, B, C, draslík, horčík, vápnik, železo, zinok, posilňujú nervy, zlepšujú výkonnosť mozgu, znižujú hladinu cholesterolu a dodávajú živiny pre krásnu pleť a vlasy. Golubinčania oslavujú Petrov dan ako slávu svojej dediny od roku 1995. Tentoraz oslávili tento deň bohatým programom, kultúrnym, zábavným aj športovým. Nechýbali stánky so suvenírmi, ručnými prácami, sladkosťami a tí menší sa veľmi tešili s kolotočou. Organizátor hlavného večerného koncertu bol veľmi spokojný s priebehom. Pred publikom sa predstavil spevák Zoran Petrovič Zole zo staropazovskej obce z Novej Pazovy. Koncert trval 4 hodiny a okrem speváka sa predstavili aj jeho kolegovia a hudobníci, ktorí zahrali rôzne žánre, čím potešili široké spektrum divákov a poslucháčov. Generálnym zastrešovateľom tohto podujatia bola obec Stará Pazova a pri organizácii pomohlo miestne spoločenstvo Golubince. Najlepší srbský tenista Novak Djokovič bude zajtra 14. júla o 14:30 po obede hrať na centrálnom teréne proti Talianovi Jannikovi Sinnerovi, a to v rámci polofinále Wimbledonu, vyhlásili to organizátori turnaja. Djokovič je druhý najlepší tenista sveta, Sinner je na 8. mieste. V minulosti sa títo dvaja proti sebe stretli už dvakrát, pričom v oboch prípadoch Djokovič vyšiel ako víťaz. V piatok polooblačno a veľmi teplo, oblaky a slnečné lúče sa budú striedať narovnako, no teploty ostávajú vysoké od 18 do 32 stupňov. Slabúčky vietor pocítime prevažne zo severovýchodu. A ešte budeme blahoželať meninovým oslávencom vo Vojvodine. Dnes sú to Margita a Nike, zajtra Kamil a Leon. Všetko najlepšie. A to už bola posledná informácia štvrtkových správ. Prihlásime sa aj v piatok. Majte sa pekne.